Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila tipy na jesenné fotky. Tak poďme na to a poďme sfotiť prvú fotku v lese. A mám na sebe oblečené takéto čierne kožené čižmy, čierne rifle, hnedý kabát a takýto sivý rolak. Takto vyzerá teda ten môj outfit. A ide sa do lesa. Je to také, že začiatok lesa. Veľmi pekný. Svietilo pred chvíľou slnko. Ale už nesvieti. Nevadí. Vlastne teraz ideme to fotiť do lesa, čiže aj tak by tam nejak nesvietilo to slnko. Čiže toto nevadí. Tak vám na kamere už keď budeme v tomto lese. No tak my sme v tomto lese, vidíte, je to proste všetko krásne, vidíte. Listy na zemi. Ako prvá fotka bude teda s týmito listami, ktoré sú na zemi a je to v lese. Fotka s listami bude ešte obsahovať ešte vlastne také dve časti. Prvá časť bude takto, druhá časť bude list. Keď máte veľký pekný, tak si ho takto ukázať alebo takto. Dať si nejak pred seba. Ideme nájsť aj veľký list, čiže to bude ako prvé, čiže s listami. A môže sa ísť na to. Čiže takto to. Nie. Kráš, ja sa tu postavím, aby bolo vidno takto, dobre, aj tie stromy. Takto drž si, takto drž si. Idem, drž to, idem. Idem na celu? Hej. Hej? Hej. Ne. Hej už. Dobre, vypni to. Kameru. Dobre. Dobre. Dobre, aj kamerujem ťa, hej? Čiže idem teraz si skúsiť do toho nejak sadnúť. Počkajte. Dobre. Ach, Kirsten. Sadnúť si do toho asi nejdem, pretože to mi nedopadlo dobre. Ale asi nejak... Môžeme nakrúriť. Počkaj, viem. Si tak. Dobre. Otoč mobil. Vy takto teraz daj. Počkej. Takto. Áno. 6, 5. Drž. Nevidno to ani. Ja som mala na GoPro. Ešte raz tlačí. Tlačí ešte raz to. Dobre. A teraz robíme časovač. Už som sa videla, ale ty nie, Jureka, nie. Dobre. Stlačni. Už? Áno, stlačni. Dobre. Ale nemôžeš hýbať, lebo to... Dobre, ja... Dobre, drž, hýb. Dobre. Na koľko som dala časovač? Na 10? 3, 2, 1. Dobre, to bude dobré. Je tam strašná zima. No, tak si daj. Dobre, už si beriem tento kabát. Čiže asi keď niekedy bude, že nebude všetko mokré, tak by som urobila tak, že by som si aj do toho sadla, aj že by som házala, ale čo teraz to je mokré, všetko je mokré. Tak to dnes robiť nebudem, možno niekedy inokedy, ale už je do tohto videa to tam. Idem teraz nájsť nejaký veľký list a dám takto pred seba. Ale nejaký veľký to asi nie. Čiže tak vidno môj tvár? Ne, vôbec. Super, to som presvedla. Teraz to ideme sfotiť. Vidíme teraz kameru a ideme na to a proste môžete stať aj takéto, pred seba, nejak takto, hore. Na GoPro to vyzerá dobre. Na fotky som veľmi spokojná, pretože na konci sme ešte vymysleli, že do dážnika, ktorý si zobrala moja sestra, sme dali listy a som potom to tak hodila na seba a rýchlo som dala dážnik preč a vyzerá to proste úplne super. A teraz som si všimla, že je to pekný strom, čiže vracame sa ešte k nemu. A robíme ešte fotky, čiže máme s listami a teraz ideme na vodu. Čiže poďme na vodu.
Tak a ja už mám oblečený druhý outfit. Mám takéto Monterey nohavice, hnedý, neviem, taký hnedo-oranžový sveter a čierny kabát. A idem teraz nafotiť vlastne ešte jednu fotku na druhé video. A aj akože s listami. Prvá bola taká, že som tak rozdelila na 3 časti. Prvá časť vlastne, to som fotila včera. Dneska už pekne svietí slnko, tak ideme fotiť druhú a tretiu časť. A teda prvá časť bola, že s listami a skôr ako v lese, medzi stromami. A tá druhá časť bude vlastne teda s listami takisto, ale že iba s jedným listom. A tretia vo vode. Tak ideme na tú listovú fotku, ideme to hore. Je to blata, šmíka sa to? Nie. Čiže mám takéto listy a idem si dať jeden z týchto akože takto pre tvár, jeden takto, že to budú ako moje šaty, alebo nejako takto to bude vyzerať. Možno nájdeme ešte iný list na tie šaty a jeden bude takto pred moju tvár. Čiže toto je vlastne tá druhá časť. Prvá časť v lese, krásne listy, stromy a tak. Druhá listy na tvár a tak. A tretia bude pri vode, o chvíľku ideme aj ku vode, ale prvé idem nafotiť tieto 3, čiže myslím takto pre tvár. Poďme na to. Vidno? Hej, zadievam dať. Nie, nevidno. Tak, dobre, máš byť. Dobre, a teraz ideme urobiť tie šaty. Ale prvé musím viac nejaký pek, alebo prvé ako šaty. No, však. Z toho tu mi neurobíš šaty. No však nie. Sukňa, áno, tak. Tento. A takýto list si zoberiem, aby som s ním urobila, veď uvidíte čo. Tak a my sme už tu, môžete mi vidieť. To pri vode, teda na vode skôr. A idem teraz na druhú stranu, lebo mám už celé mokré topánky. Premočené a hlavne od blata. Ale fotky mám v pliechanie vody. Druhý iba z mojej stety. A tretie odraz vo vode, čo uvidíme ako vyšiel, pretože som ho ešte nevidela. Vidíte šušky. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a sledujeme na mojom Instagrame, kde som Kirsten Vavka. Čaute!